take good care of my mother. She always tells me to smile and put on a happy face. She says I was put here to spread joy and laughter. Po tom, čo bol Joker režiséra Todda Phillipsa pri svojom prvom uvedení v Benátkach oslavovaný ako majstrovské dielo a zožal potlesk v stoji, dostalo sa mu aj niekoľko veľmi znepokojivých recenzií. Mnohí kritici sa domnievali, že glorifikácia takej problematickej postavy, ako je Joker, sa môže stať mocným symbolom pre tých, ktorí sa cítia byť prehliadaní spoločnosťou. Zosobňuje totiž hnev voči nefunkčnému systému, ktorý zanedbáva základné potreby ľudí, či už ide o zdravotnú starostlivosť, sociálnu spravodlivosť alebo ekonomické príležitosti. Obavy tak smerovali k tomu, že by sa film mohol stať zbraňou populizmu, pretože sa pohybuje na tenkej hranici medzi kritikou násilia a jeho ospravedlnením. Po uvedení filmu do kín sa však názory obracali v prospech Phillipsovho snímku, čím sa potvrdilo, že široká verejnosť stále dokáže rozoznať rozdiel medzi sociálnym komentárom a podnecovaním agresivity. O čom je teda Joker naozaj? Aký je jeho spoločenský význam a prečo sa ho odborníci boja? Tak tieto otázky si zodpovieme práve teraz. Ja som Fangorka z Nerdfixu a ak vás bavia analýzy filmov a popkultúrne eseje, neváhajte sa pozrieť na náš kanál, kde pravidelne vychádzajú témy, rebríčky aj recenzie. A pozor, spoilery. Arthur, you're on 7 different medications. Surely they must be doing something. I just don't want to feel so bad anymore. Phillipsov Joker v podaní Joaquina Phoenixa sa vymyká všetkým očakávaniam. Postava prešla v priebehu rokov rukami mnohých tvorcov, no tomuto snímku sa podarilo zmeniť spôsob, ako premýšľame o komiksových filmoch. Joker bol však vždy prezentovaný ako mystická, chaotická sila bez jasného pozadia, čo ho robilo nepredvídateľným a nebezpečným. Tu ho však vidíme ako obyčajného človeka. Artura Flecka, nespoľahlivého rozprávača a osamelú existenciu, ktorá sprvu nie je princom zločinu, agentom chaosu ani vražedným umelcom. Film začína scénou, v ktorej si Artur nanáša klaunský make-up, zatiaľ čo v rádiu prebieha diskusia o zhoršujúcej sa situácii v Gotheme. Mesto čelí následkom tzv. Trickle-down ekonomiky, označujúcej hospodársku stratégiu, ktorá neúmerne zvyhodňuje hornú vrstvu ekonomického spektra v myšlienke, že to bude údajne stimulovať celkový rast. Bohužiaľ pre Artura je však výsledkom znižovanie vládnych výdavkov na sociálne služby a prehlbenie príjmovej nerovnosti. Práve on patrí medzi zraniteľnú skupinu ľudí, ktorá od systému najviac potrebuje podržať, ale stáva sa obeťou korupcie, chudoby a nedostatočnej starostlivosti o duševné zdravie. Trpí pseudobulbárnym syndromom, ktorý u ňoho vyvoláva nekontrolovateľný smiech a táto neurologická porucha ho stavia do pozície nepochopeného, ignorovaného a dokonca ponižovaného človeka. Nie je to však len jeho smiech, ktorý ľudí znepokojuje, pretože svojim správaním celkovo nezapadá do bežných noriem a očakávaní. Artur svojej terapeutke otvorene hovorí: All I have are negative thoughts, but you don't listen anyway. I said, for my whole life, I didn't know if I even really existed. Tento výrok počiarkuje jeho hlboký vnútorný boj, ale hlavne nedostatok akýchkoľvek pozitívnych impulzov alebo podpory. Samotný režisér tvrdí, že film je predovšetkým o absentujúcej medziľudskej empatii. Movies tend to be a mirror. They hold up a kind of a reflection of what's going on in society, and I do think sometimes when you hold that mirror up, people don't always like what they see. Podľa jeho slov je zastrešujúcou témou sila láskavosti, ktorú Artur zúfalo potreboval, aby sa vyhol temnému osudu. Jeho premena v Jokera je tak výsledkom zlyhania všetkých vrstiev spoločenskej štruktúry a začína u samotnej rodiny. Arturova matka Penny je zdrojom mnohých lží a ilúzií, ktoré formoval jeho pohľad na svet. Od malička mu tvrdila, že jeho životným poslaním je prinášať ľuďom smiech a radosť, avšak pretože ho nedokázala ochrániť pred svojimi démonmi ani krutosťou bezprostredného okolia, bolo jeho detstvo plné emocionálneho i fyzického zneužívania. Artur si však matkinu požiadavku usmievať sa chorobne osvojil ako akúsi pokrivenú mantru, ktorá v ňom posilňovala konflikt. Vo vnútri ohromne trpí, ale drží sa ilúzie normálnosti a cíti povinnosť navonok bolesť neprejavovať,
čo ho ešte viac vzdialuje od reality a svojich pocitov. Vo výsledku sú Arturove problémy oveľa hlbšie a vážnejšie, než sa spočiatku zdá. Patient suffers from delusional psychosis and narcissistic personality disorder. Was found guilty of endangering the welfare of her own child. Penny trpí vlastnými narcistickými bludmi a žije fantazírovaním o vplyvnom biznismenovi Thomasovi Wayneovi. Syna nevníma ako ľudskú bytosť s emóciami a potrebami, ale skôr vedľajšiu postavu jej vlastného filmu, v ktorom ju princ na bielom koni zachráni pred večnou biedou. Arthur tak hľadá prijatie inde a po vzore matky sa utieka do svojej hlavy, kde sníva o uznaní i obdive. Pri krátkom stretnutí vo výťahu sa zoznamuje so susedkou Sophie, ktorá mu v priateľskom geste naznačí, že aj jej život je ťažký. Na tomto malom, banálnom, medziľudskom prejave však Arthur nachádza onen kúsok láskavosti, ktorého sa chytí ako topiaci slamky. Vo svete, kde je neustále prehliadaný a odsudzovaný, sa Sophie stáva znakom jeho hlbokej osamelosti a túžby po jednoduchom ľudskom spojení. Aj my, diváci, zo začiatku žijeme v Arturovej starostlivo vykonštruovanej bubline, kde je Sophie reprezentáciou normálneho šťastného života, ktorý však on nikdy nemôže dosiahnuť. Je prítomná v rôznych momentoch jeho príbehu, ale sama nemá príliš rozvinutú osobnosť. Jej charakter je väčšinou obmedzený na Arturovú perspektívu ako projekcia všetkého, čo verí, že si zaslúži. Neskôr, keď sa hrádze príčetnosti začínajú trhať, zisťujeme, že jeho krehká myseľ si vytvorila falošnú skutočnosť. Potom, čo vtrhne do Sofínho bytu a ona odhalí, že sa sotva poznajú, ukazuje sa nielen to, ako je Arthur odpojený od reality, ale aj jedna z veľmi nebezpečných stránok jeho charakteru. Pocit nároku na niekoho iného. Arthur prežíva fantázie o tom, že bude obdivovaný a oceňovaný, pričom sa cíti byť oprávnený na špeciálne zaobchádzanie. Tu do jeho života vstupuje Thomas Wayne, ktorý je symbolom všetkého, čo mu chýba. Lásky, uznania aj moci. Vďaka matkyným pomýleným listom, ktorými tohto ašpirujúceho politika zahrňa, začne Arthur veriť, že Wayne je jeho otcom. Nemá nikoho, kto by ho viedol alebo podporil a preto sa nedosiahnuteľná celebrita Gothamu stáva nádejou získať nejaký smer a hodnotu. Odpoveď na všetky problémy. Keď ho však Arthur so svojimi zisteniami konfrontuje, dozvie sa, že bol matkou adoptovaný a jeho skutočný pôvod je ešte bolestivejší, ako si dokázal predstaviť. Wayne nie je jeho otcom a aby bolo hrubé odmietnutie ponižujúcejšie, boháč Arthura fyzicky napadne. Tento moment posilňuje pocit, že je úplne sám vo svete, ktorý ho nikdy nepríjme. Pritom Arthur potrebuje predovšetkým validáciu a pochvalu otcovskej figúry. Preto sníva, že ho populárny moderátor televíznej show Mary Franklin pozve do svojho programu. Pre Arthura, ktorý sa snaží presadiť ako stand-up komik, ale trpí emocionálnou a spoločenskou izoláciou, znamená Mary vzor úspechu. Ide však o viac než len o kariérny triumf. Malý chlapec v jeho srdci túži dostať objatie a pochvalu od svojho otca za potlesku sály plnej ľudí, ktorí ho zbožňujú. Vo svojej predstave sa cíti dôležitý, lebo aj keď mu celé mesto pľuje do tváre, ten najhlavnejší muž je na ňo hrdý a uznáva ho. Lenže keď sa Mary mu dostane do rúk nahrávka s Arthurovým katastrofálnym vystúpením, namiesto porozumenia sa mu verejne vysmeje. Táto zrada je pre Arthura horšia ako v prípade Thomasa Wayna, pretože Mary bol jeho bezpečným útočiskom. Táto absencia autority a emocionálneho zázemia spôsobuje, že Arthur nie je schopný vytvoriť si stabilnú identitu, preto sa postupne mení na Jokera. Karikatúru, ktorá odmieta všetky spoločenské normy a nachádza poteženie v chaose či deštrukcii. Na začiatku deja Arthurov život nie je práve najlepší, ale má svoju prácu, matku, o ktorú sa stará, terapeutické sedenia a sen o svetlejších zajtrajškoch. Skrátka rutinu, čo mu umožňuje napriek všetkému cítiť sa súčasťou spoločnosti. Lenže jeho kariéra party clowna je neúspešná, pokusy o stand-up komédiu stroskotajú, detstvo bolo čistým peklom a jediné zrnko láskavosti v podobe vzťahu so Sophie praskne ako balónik plný bludov. Rutina sa rozpadá, už sa nesnaží zapadnúť a keď všetky tieto iluzorné definície samého seba zmiznú, zmizne aj Arthur Fleck. Zostane len bolesť, zlosť, zvrátený zmysel pre spravodlivosť a túžba nebyť viac bezvýznamný.
Have you seen what it's like out there, Murray? Do you ever actually leave the studio? Everybody just yells and screams at each other. Nobody's civil anymore. Nobody thinks what it's like to be the other guy. Príbeh Jokera je zasadený do sveta, ktorý zrkadlí New York 80. rokov s jeho rozpadávajúcou sa ekonomikou a politickými rozhodnutiami, ktoré viedli k zhoršeniu kvality života bežných obyvateľov. Ľudia v Gotheme sa snažia prežiť v pomerne nehostinnom prostredí, ktorému chýba sociálna záchranná sieť a akákoľvek pomoc pre tých na okraji spoločnosti. V úvode vidíme a počujeme, že mesto sa doslova topí v odpadkoch kvôli štrajku nespokojných smetiarov, čo má za následok premnoženie kríz. Do toho sa pridáva rastúca nezamestnanosť, pričom väčšina ľudí žije v biede, sužovaný nedostatočnou zdravotnou starostlivosťou a vysokou mierou kriminality. Na druhej strane barikády stojí menšia skupina privilegovaných s tvárou Thomasa Wayna, ktorí síce sľubujú pomoc, no systém nie je schopný reagovať na rastúce existenčné problémy nižších ekonomických vrstiev. Elity žijú v izolácii od každodennej drsnej reality Gothamu a hoci je Wayne médiami prezentovaný ako záchranca či morálna autorita, v skutočnosti preukazuje len veľmi málo empatie. Those of us who have made something of our lives will always look at those who haven't. It's nothing but clowns. Well, what I will say is there's something wrong with those people. I am here to help them. I'm going to lift them out of poverty, help make their lives better. That is why I'm running. They may not realize it. But I'm their only hope. Ľudí protestujúcich proti sociálnym rozdielom pohrdavo označuje za klaunov, ale jedným dýchom blahosklone dodáva, že ich pozdvihne z chudoby. S vedomím vlastnej nadradenosti sa vykresľuje ako self-made man, implikujúc, že silnejúca nevôľa ľudu je akousi formou závisti. Wayneova arogancia je len špičkou ľadovca širšieho zlyhania inštitúcií. Mesto nie je len kulisou Arturovho príbehu či pasívnym pozorovateľom, ale stelesnením spoločenského rozkladu aktívne prispieva k jeho pádu. Artur sa nachádza na dne sociálnej pyramídy, no okrem hrozných životných podmienok, zle platenej nestabilnej práce či pouličného násilia mu Gotham uštedrí ešte ranu v podobe odopretia adekvátnej psychologickej starostlivosti. They don't give a shit about people like you, Arthur. Vládne rozpočtové škrty totiž postihnú aj sociálny program, ktorý navštevuje a preto nemôže viac pokračovať v potrebnej terapii. Stratí teda i prístup k liekom, vďaka ktorým si držal určitú stabilitu a systém ho necháva na pospas vlastným démonom. Jedným zo zásadných momentov filmu je potom scéna v metre, kde Arthur zabije troch mladých mužov. Ide o bielých, zrejme dobre situovaných zamestnancov Wayne Enterprises, ktorí hrubo obťažujú cudziu ženu. Arthur na seba nechtiac strhne ich pozornosť a mladíci na neho brutálne zaútočia. Aj keď ide spočiatku o sebaobranu, čosi sa v Arthurovi zlomí a celá vec sa zmení na vraždu s neúmerným násilím. Tento incident sa neskôr stane symbolom triedneho boja v Gotheme a Arthur, ako zatiaľ neznámy muž v maske klauna, je nevedomky hrdinom pracujúcich chudobných ľudí. Tí v ňom vidia znak revolty voči bohatým a mocným, reprezentovaným najmä rodinou Wayneovcov. To je jeden z mnohých paradoxov, ktoré snímok predklada. Arthur, muž s vážnymi psychickými problémami, dlhodobo zanedbávaný spoločnosťou, sa stane symbolom niečoho, čo sám nikdy nechcel. V tomto zmysle film odzrkadľuje diela režiséra Martina Scorseseho, konkrétne Taxikár a kráľ komédie. I tu hlavní hrdinovia, podobne ako Arthur, žijú na okraji spoločnosti a ich násilné činy sú verejnosťou interpretované ako hrdinské. I used to think that my life was a tragedy. But now I realize it's a fucking comedy. Oba Scorseseho zmienené tituly sa tak ako Joker zaoberajú témami osamelosti, psychickej roztrieštenosti a narastajúceho pocitu odsudzenia v modernom meste. Život všetkých troch hlavných postav je plný osobných prehier, odmietania a frustrácie. Arthurov neustály neúspech v snahe dosiahnuť uznanie je reflexiou tragického úsilia Ruperta Pumpkina z filmu Kráľ komédie, ktorý sa chce stať komediálnou hviezdou. Prepojenie medzi postavami nie je náhodné, ale úmyselné, keďže herec Robert De Niro, ktorý Pumpkina stvárňuje, si zahral aj postavu Maryho Franklina, čím sa vytvára ďalšia úroveň metanaratívnej symboliky. Pokiaľ ide o film Taxikár, New York je miestom zhnusenia pre osamelého Travisa Bickla, taktiež De Nira, ktorý ho opisuje ako otvorenú stopu špiny, hnusu a sračiek.
Tento pohľad na Gotham si osvojuje aj Philipsov Joker, pre ktorého je mesto rovnako pochmurná diera. Všetkých mužov nakoniec spája aj akási utkvelá predstava, že si niečo jednoducho zaslúžia, pretože svet im to dlží. Joker prináša obraz reality, kde sa tradičné morálne i sociálne systémy rozpadli a zanechali po sebe prázdnotu, ktorú zaplnil chaos. Arthur je podčlovek, osoba, ktorá vystupuje z tejto prázdnoty, aby odhalila neschopnosť spoločnosti čeliť vlastným zlyhaniam. Stelesňuje nielen obavy z toho, čo sa stane, keď stroskotajú všetky normy, ale aj tajné túžby po zničení systému. Na rozdiel od Travisa Bickla a Roberta Pumpkina však Arthur Fleck nie je tak jednoznačne odsúdený divákmi. Podľa kritikov totiž Joker oproti Scorseseho filmom nemá jasne definované politické a sociálne posolstvo. Inými slovami tvrdia, že ide o prázdny symbol klauna v červenom saku, ktorý si môžeme interpretovať podľa vlastného uváženia, no bez hlbšieho ideologického ukotvenia. Okay, I'm ready for a punchline. There's no punchline. Môže byť pre nás kritikom neoliberálnych politík, obhajca násilia alebo symbol odboja voči establishmentu. Avšak práve táto nejednoznačnosť je problémová, pretože film sa údajne vyhýba zodpovednosti a jeho myšlienky si môžu dezinterpretovať podvratné živly. Trváš z také, ktoré realizujú tragické incidenty na školách alebo nenávidia ženy. Nemôžeme to pomenovať priamo, pretože YouTube, ale chápeme sa. Philipsov film sa hrá s ambivalenciou. Hoci Arthur vraždí, nie je jednoznačne prezentovaný ako úplne kladná alebo záporná postava. Snímok nás nutí hľadať jeho motivácie, skúmať vzťahy a okolie, no zároveň sa zdráha poskytnúť jednoznačné odpovede. Je teda Arthur produktom spoločnosti, ktorá ho opustila, alebo zlomený muž hľadajúci zmysel v chaose, čo sám vytvára? Dej sa dotýka viacerých zmienených spoločenských tém, vrátane duševných chorôb, ekonomickej nerovnosti a politického zmetku, no neponúka jasné riešenia alebo stanoviska. Arthurov mentálny stav je vnímaný ako jeden z jeho hlavných problémov, no film zámerne ponecháva diagnózu nevysvetlenú. Naznačuje zlyhanie zdravotnej a sociálnej starostlivosti, ale opatrne sa vyhýba priamému spojeniu mentálneho ochorenia s násilím. Podľa mňa sa treba pozrieť na tretí akt príbehu, kedy z Arthurovej strany dôjde ku konečnému odmietnutiu spoločnosti. Počas Maryho talk show Arthur, teraz už Joker, prizná v priamom prenose vraždu troch maklérov z metra a následne zastrelí samotného, pôvodne obdivovaného moderátora. Ešte predtým ho však vidíme zostupovať po schodoch v rock'n'rollovom antre, ktoré predstavuje zlomový moment jeho premeny na Jokera. Schody, ktoré boli symbolom každodenného trápenia, sa v tejto scéne menia na arénu, kde Joker oslavuje svoje nové sebavedomie. Jeho pohyby sú uvoľnené, sebaisté a plné charizmy. Táto transformácia je oslavovaná aj kamerou, ktorá ho sleduje v ladných záberoch hravého, extrovertného, priam vzdorovitého tanca. Celý prejav novonadobudnutej identity pôsobí takmer ako divadelná predohra k tragédii. Oslobodzujúca, fascinujúca aj odpudzujúca zároveň. Signalizuje úplné zlomenie morálnych hraníc a definitívne prijatie temnej stránky svojej osobnosti. Tanec však vo filme nie je použitý len ako estetický prvok, ale aj symbolický motív onej transformácie. Prvýkrát sa objaví po tom, čo Arthur zabije mužov v metre. Ukrie sa na verejnej toalete a s baletnou grandióznosťou sa začne krútiť pred zrkadlom. Tento tanec značí jeho prechod od človeka, ktorý je utláčaný a bezmocný, na postavu Jokera, prijímajúceho svoju násilnú povahu. Je patrné, že v násilí nachádza istý komfort a tento stav určite môže byť výsledkom predchádzajúcej traumy, no film ho vôbec neospravedlňuje. Práve naopak. I might understand that you did this to start a movement, to become a symbol. Come on, Murray. Do I look like the kind of clown that could start a movement? I killed those guys because they were awful. Zabitie Maryho je napokon zmesou osobnej pomsty a narcistického vyhlásenia o vlastnej dôležitosti. Arthur už nevníma svet ako miesto, kde by mal byť prijatý. Teraz si nárokuje stredobod pozornosti tým, že rozbije všetky spoločenské normy. Inými slovami, pokiaľ nebude patriť mne, zničím ho pre všetkých. Stáva sa Jokerom nie preto, aby zmenil spoločnosť, ale aby naplnil svoje vlastné potreby po pozornosti a moci. Keď sa mu to nedarí konvenčnými prostriedkami, rozhodne sa záujem autorít agresívne vydúpať. Svoje hrozné činy si spätne racionalizuje a odôvodňuje, no v skutočnosti mu vôbec nejde o zlepšenie nerovnej pozície pre ostatných, ale iba pre seba. If it was me dying on the sidewalk, you'd walk right over me.
I pass you every day and you don't notice me. So much self-pity, Arthur. You sound like you're making excuses for killing those young men. Not everybody, and I'll tell you this, not everyone is awful. Nie je totiž jediný marginalizovaný a ignorovaný chudák v Goteme, ale jeho príčinením sa už tak kruté mesto stáva o čosi horším miestom na život. Jedným z kľúčových posolstiev filmu je teda myšlienka, že Arturove činy sú v podstate bezvýznamným prejavom násilia, hoci ich spoločnosť neustále interpretuje ako symbolické. Jeho vraždy sú vnímané ako vzbúra proti bohatým, no v skutočnosti ide len o akt osobnej pomsty a frustrácie. Film sa tak stáva satírou na spoločenské systémy, ktoré sú vždy pripravené interpretovať či glorifikovať násilie, hoci jeho korene sú často oveľa jednoduchšie a osobnejšie. Ironicky sa tento motív prelieva aj do našej reality. Nech už ide o kritikov, ktorí pohotovo dvíhajú varovný prst pred škodlivou popkultúrou, alebo pomýlených jednoduchých ignorantov, ktorí vo fiktívnej postave vidia svoj idol či hrdinu hodného napodobnenia. Joker je každopádne film, ktorý kladie viac otázok než odpovedí a práve to z neho robí také silné, provokatívne dielo. Jeho nejednoznačnosť a odmietnutie čierno-bielej perspektívy vytvárajú fascinujúci komentár k modernej spoločnosti a tomu, ako vnímame násilie, moc a zodpovednosť. Napíšte mi do komentárov, ako film zapôsobil na vás, prípadne ako vnímate tento odklon od tradičnejšieho zobrazenia komiksových postav. A ja sa zatiaľ budem tešiť do nejakého ďalšieho videa.